Genko ide. Ahojte, no poďte. No, oblievaj. Ja? Či majú všetci takú dneska studenú vodu hroznú? Šetri? Veď poriadne ich oblej. Pozri sa, tu všetci čakajú. A tu máš koho tu? Kto to je? No ahoj. To je Jurko. No veď práve, ahojte. Ahojte, ahojte, Kriste, páne, to je chlapov. Tam sa zišli, tu sú chlapi v tejto časti. Aj ty si chlap, Kriste, páne, dobre, no. No ja som iba taký, vieš, ja tak decentný. Som už taký decentný. Musíš tak. Ďakujeme. Poriadne. Poď za ňou, vieš? To uskne, to voda. Je zdravá aspoň celý rok. Sa prezliekala, nech sa ešte raz prezlečie. Ahoj, Henko. Dobre, a čo tu? Chýba tu si. To je Katka, no. Pozri. Môžeš kľudne. No veď jasné. Katka, no. Čo ja som tu? Dobre, no ukáž teraz ja. Dobre, Kaťka, ale sa prezleč. Aj ty, Emka. Dobre. A teba som musel kázať. Ďakujem. Ježiš, veľké dievčatá. Verím ti. To už sú veľké dievčatá